Určite ste si všimli malé vymaľované kamienky v centre mesta, schované pri okrasných stromčekoch, kríkoch či len tak položené pri chodníku. Mamičky z Turzovky vymysleli pre svoje ratolesti zaujímavú zábavku. Na obyčajné kamienky namaľujú rôzne rozprávkové postavičky, zvieratka, srdiečka či smajlíkov. Potom ich roznesú po meste, aby si ich deti mohli nájsť a potešiť sa nimi. Začiatkom mája sa do výzvy Veselé kamene zapojili aj žiaci zo školského klubu detí. Namaľovali a vyzdobili kamienky a následne ich so svojimi vychovávateľkami ukryli. Cieľom tejto hry je zabaviť sa. Preto, ak takýto kameň nájdete, odfoťte sa s ním, zverejnite to na Facebooku Veselé kamene tak a kameň znovu ukryte. Aj takto sa dá vyčarovať úsmev a radosť v detských očkách, ale aj očiach nás dospelých.